Čaute ľudia. Čaute ľudia. Takže minule to bol taký, taký debilný, taká, no to bola taká blbosť, taká srandovná informačka, ale teraz taká vážna, taká úplne, že seriózna. Taká seriózna, taký seriózny tu budeme, úplne seriózny. Jak som ja teraz. Som úplne seriózny. Tak, čo by sme si povedali? Budem točiť, čo budem vlastne točiť? Budem točiť nejaké určite aj nejaké let's play na hry, a koho zaujíma o nejakých tých strojoch, napríklad nejaké tie traktory, buldozéry, stroje máme, a keď sa s nimi niečo bude robiť, samozrejme všetko bude natočené, všetko bude na YouTube, všetko to tam hodím. A určite nejaké hry, neviem čo také by mohlo byť. NHL-ka, Call of Duty by som spravil, všeličo, ale to až tak neskôr. Teraz ma bavia tie stroje natáčať, čiže koho to baví, tak like a odber. Určite prídu nejaké ďalšie videá, nie len prezentácie, ale určite veľa videí, ktoré budú natáčané v dobrej kvalite. A ešte neviem, čo také by som vám mohol povedať. Určite budú nejaké halúze, nejaké srandovné blbosti. Jak sa hovorí, z každého rožku trošku, koho čo zaujíma, to tam bude. Takto si to povedzme rovno. No a ešte by tam mohlo byť nejaké také pesničky by som tam mohol nejaké dávať, ale to moc ani nie. Väčšinou teda tie let's playky, gameplayky a tie videá o strojoch. Budem sa ich snažiť dobrej kvalite natáčať. Budú dobré videá, koho baví stroje, traktory, keď niečo robia, orú, sejú, no a nejaké tie buldozéry, motorky určité, auta nejaké, niečo samozrejme, bude to z mojej vlastnej tvorby, lebo tie stroje máme my ich máme, vlastníme také stroje, takže také niečo natočím. A dúfam, že sa to bude páčiť. Dúfam, že nejaké lajky a odbery. Bo už mám dva lajky. Teda 2 odbery. Lajkov mám viacej. Takže nejaké odbery. Dúfam, že mi dáte a budem veľmi šťastný, keď budú odbery. Budem sa snažiť tie videá natáčať, ale samozrejme, že nepôjdu deň za deň. Keď má niekto nejaký stroj, nejaký doma, tak dobre vie, že každý deň sa niečo nerobí. Proste keď sa niečo bude robiť, to môže byť raz za týždeň, raz za 2 dní alebo raz za 2 týždne. Ale medzi tým samozrejme nejaké gameplayky a také veci tam prídu, to je ako určite, ale tak to chápete, že uvidíme no. Jak to pôjde, tak to pôjde. Prichádza leto, určite sa niečo bude robiť so strojmi, kopať, hrabať, búrať, stavať, milión vecí. Aj nejaké gameplayky, no ale cez leto moc gameplayky nie, pretože chcem byť vonku, nechcem tu stráviť pri počítači moju mladosť. No a to je asi tak všetko, čo by som vám pri tomto serióznom videu povedal, informačke, no a tak dajte nejaké lajky a odbery. Čaute, majte sa dobre. Ešte čo také by som vám mohol povedať? Nič. Lenže keď? Nie. Majte sa dobre, čaute.